Ak si večer láhneš do postele a hlava ti stále beží, často problém nezačal v posteli. Tu sú 3 chyby, ktoré ľuďom najčastejšie ničia zaspávanie. Prvá chyba je najviditeľnejšia. Príliš veľa svetla večer. Jasné svetlo z obrazovky a scrollovanie nie sú problémom len preto, že pozeráš do mobilu. Problém je, že svetlo je pre telo signál. Zjednodušene, svetlo telu hovorí, že je deň a tma telu hovorí, že sa blíži noc. Druhá chyba je menej viditeľná a to je mentálny hluk. Práca, problémy, plánovanie zajtrajška. Telo už možno leží v posteli, ale mozog stále pracuje. Nie je to preto, že by bol tvoj mozog pokazený, ale preto, že si mu nedal čas spomaliť. Keď ide z pracovného režimu rovno do postele, tak hlava stále pracuje tam, kde skončila. Preto potrebuješ aspoň 30 minút pred spaním vypnúť nielen telo, ale aj hlavu. Tretia chyba je dôvod, prečo sa ti to deje stále dokola. Každý večer vyzerá inak. Raz ideš spať skoro, raz ideš spať neskoro, raz po ťažkom jedle, raz po práci a takto dookola. Telo potom nemá jasný vzorec, tvoje telo má rado pravidelnosť, pretože sa riadi vnútornými hodinami. Keď každý večer vyzerá inak, signály sú rozhádzané a telo nevie, čo má kedy robiť. A toto je hlavná pointa. Tieto 3 problémy spolu súvisia. Príliš veľa svetla telu signalizuje, že je deň, mentálny hluk drží mozog v režime riešenia a nepravidelnosť rozhadzuje signály, podľa ktorých telo vie, kedy má spomalovať. Najjednoduchšie riešenie všetkých 3 problémov naraz je večerná rutina. Každý večer minimálne v tom istom čase, 30 minút pred spaním. Začneš robiť rovnaké veci v rovnakom poradí. Odložíš telefón, stlmíš svetlo, ukončíš prácu, nepiješ zbytočne veľa vody, ideš posledný krát na toaletu, spravíš hygienu a dáš telu rovnaký signál, deň sa končí. Nie preto, že rutina je magická, ale preto, že telo sa učí cez opakovanie. Lepší spánok nezačína v posteli, začína tým, čo robíš večer.